Ahoj Vojto, opäť u nás vítaj tu v Centre pohybu Fit družinou. A dnes mám na teba otázku. Často sa človek ocitne na križovatke, či už nevie profesne, kam sa zaradiť, študent nevie, kam ísť na vysokú školu, možno niekto sa rozhoduje, čo robiť po materskej, možno, že či pokračovať vo vzťahu. Čo robiť, keď som na križovatke? Keď sme na križovatke, tak ja tomu hovorím cesta. Lebo tým, keď stagnujeme v živote, tak v podstate je to možnosť k voľbe horočnú veľkému. Ja v živote veľa ľudí som už mal takých, ktorí stagnovali a nevedeli, čo ďalej. Prestali cítiť, prestali mať emócie a zostali na jednom mieste. Jak to zmeniť? Jednoducho robiť krok dopredu. Povedať si, že čo vlastne chcú. Tendencia je veľmi dôležitá záležitosť. Jednoducho robiť ten krok. Nič viac. A všetko už príde samo. Keď mám napríklad dve možnosti a neviem sa fakt nad nimi rozhodnúť, ktorým smerom mám robiť ten krok? Ako si pomôcť rozhodnúť sa, že táto cesta je tá, alebo táto cesta je tá? Takže teória je taká, že treba si vybrať hodnotu, čo je pre nás hodnotnejšie. Skúste si zobrať papier, napísať všetky kusy, ktoré vám dá jedna možnosť, na druhý papier druhú možnosť napísať. A potom si dať všetky minusy a plus a vybrať si to, čo vám vyhovuje. Je to tak jednoduché. Ty všetko hovoríš tak jednoducho, že? Áno. Také to v živote aj je. Život je jednoduchý, ale my ho máme tendencie dramatizovať. Čiže odpoveďou je vždy jednoduchosť, hodnota, pravosť, úprimnosť. Áno, úprimnosť je veľmi dôležité. Máš nejaký slogan, nejakú vetu, ktorú veľmi rád hovoríš, ktorou by si sa sám seba ako keby tak ohodnotil, alebo čo by si každému povedal, keď si sa spýtal, že povedz mi jednu vetu, jedno slovo, ktorým ma vieš posunúť ďalej. To nezahráš. To nezahráš. To je dosť osobné. A ešte by som pridal čo o seba. Vždy, keď tu mám ľudí, ktorým môžem pomôcť, tak mi hovoria, že učiteľ, alebo nie som učiteľ, ja som Vojto. A to znamená, že keď sa volá čo nedobre urobí, tak ja berám za to zodpovednosť a budú vedieť, že to urobil Vojto a nie učiteľ. Takže to som ja. Ty si Vojto. Ja som Vojto. A Vojta viete stretnúť aj u nás, či už na terapiách šťastia, alebo na rôznych workshopoch, ktoré máte uvedené v rozvrhu na našej stránke www.fitdružinou.sk. Ďakujeme. Ďakujem.